A ešte k tomu som si aj zabudol uterák doma. Prečo je tak príjemné sa umývať minerálkou? Blinky sú úplne iná liga. To je najlepšie rozhodnutie v mojom živote. Teraz prichádzam na rad mydlo. Nemám tu uterák. Iba fakt pod pazuchy, nemôžem to hročiť. Dobre, toto musí stačiť. Ľudia sa tu na mňa pozerajú. Ruky prvé. Dobre, toto musí stačiť, ne? Celý sa namydlujem. Vody mám dosť. Neverte ma zle, ale proste ja idem moderovať a ja nebudem stať rady. Ja som vám to povedal minule. A odmietam smrdeť. Asi mám to piči, už ideme proste all in. OK. Toto bol buď najhorší alebo najlepší nápad, nič medzi tým. Ok, spotreboval som už tretiu minerálku, ale bol som na to pripravený. Dobre, už sa mi míňajú, už mám iba dve. Ok, vyriešené, som osprchovaný. 10:20.